uvítací potlesk. Viem, že sme si ho zaslúžili. Teším sa na potlesky ďalších skladieb. No, Power Piano Show Tour prišla aj sem do Prievidze konečne. V januári my sme začali túto túr už v novembri minulého roka a v podstate to je predposledný koncert, ešte máme Žilinu a týmto uzavrieme Power Piano Show preto, lebo som také zmeny nejaké robil, mal som slačkové kvarteto, teraz mám silných chlapov, power chlapov, čiže 3 dychy. Tak, a ideme pokračovať. Začali sme silno. Teraz začnem veľmi jemne, ale iba chvíľu, potom to prejde opäť do power skladby a jedná sa o krásne dielo Moonlight Sonata. Sonáta mesačného svitu od Ludwiga van Beethovena. V podstate prvá skladba bol tiež Ludwig van Beethoven spojený s AC/DC a ideme na sonátu mesačného svitu.